Dámy a páni, vítajte opäť pri Slovensku a svet očami diplomatov. A opäť so zaujímavým hosťom. Tento raz sa budeme rozprávať o veľmi zaujímavých témach a povedal by som, že možno aj trošku netypických a netradičných pre túto reláciu. Ale každopádne neviem, či ste vedeli, že Slovensko má svojho mládežníckeho delegáta pri Organizácii spojených národov a takisto sa budeme rozprávať o športovej diplomácii a o tom, ako mladí ľudia vidia budúcnosť, či už globálnu, ale aj nás v Európe a na Slovensku. Takže ja už si dovolím privítať Filipa Lepieša, ktorý je našim mládežníckym delegátom pri Organizácii spojených národov. Vítajte, Filip. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Veľmi sa teším, že ste prijali pozvanie a začnem hneď z ostra. Ako sa mladý človek, ako vy, môže stať v podstate reprezentantom Slovenska pri tak dôležitej organizácii, ako je práve OSN? Ten proces je v princípe jednoduchý, treba sa prihlásiť. Každoročne sa otvára výzva na pozíciu mládežníckeho delegáta. Tých delegátov máme dvoch súčasne. Sú to dvojročné mandáty, kde vlastne človek slúži 2 roky. Počas tohto obdobia sa vyberie ďalší človek a teda títo dvaja ľudia sa prelívajú. Takže tie mandáty sa tak prekrývajú krásne. Je to takzvaný ten rakúsky systém juniorov a seniorov. Výzva sa otvára každoročne presne takto v lete. Momentálne už sme v tom veľmi konečnom štádiu výberu, takže už ďalšieho môjho kolegu budeme oznamovať alebo teda vyhlasovať čoskoro. A ešte vám môžem povedať k tomu, že tá výzva sa otvára v rámci Národného inštitútu vzdelávania a mládeže. To je teda inštitúcia v rámci Slovenskej štátnej správy, ktorá má hlavne na starosti tento program. Väčšina ľudí ju pozná pod skratkou NIVAM. Presne tak, NIVAM. Ale pochopiteľne je to v súčinnosti aj s inými inštitúciami, ako teda indikuje charakter tej pozície, a síce Ministerstvo zahraničných vecí a Ministerstvo školstva. Čo takému vyslaniu predchádza? Máte nejaký tréning napríklad na Ministerstve zahraničných vecí z hľadiska protokolu alebo z hľadiska úloh, ktoré tam vlastne plníte ako mládežnícky delegát? Ako často potom do New Yorku chodievate? Tak pohľad na ten mandát mládežníckeho delegáta indikuje to, že vlastne tá rola je rozdelená do tej, ako som spomínal, juniorskej, seniorskej časti. Junior má za úlohu pochodiť si Slovensko. Zoznámiť sa s mládežou na Slovensku s tým, čo sú tie témy, ktorými slovenská mládež žije, ktoré sú problémy, ktorým nejako čelí, a potom, aby nazbieral tie podnety, ktoré potom bude reprezentovať v tej druhej polovici svojho mandátu. Tá druhá polovica, do ktorej ja teraz prechádzam, zhodou okolností dnes do nej prechádzam, 1. júla, tak táto druhá časť už sa skôr sústredí na tú zahranično-politickú agendu, alebo teda zahraničnú agendu, a bude oveľa viac posilnená tá časť mandátu, ktorá súvisí s vysielaním, alebo teda s výjazdom na rôzne rokovania. V New Yorku som bol zatiaľ raz, v apríli na mládežníckom fóre Hospodárskeho a sociálneho výboru OSN. Plánujem tam ísť opäť v septembri, oktobri na valné zhromaždenie OSN, pravdepodobne aj na 3. výbor. Potom je ešte v pláne COP, to bude COP31 v Turecku. Takže to je taký ten bezprostredná budúcnosť. Ale samozrejme do toho vstupujú ešte aj nejaké iné podujatia toho regionálnejšieho charakteru. Takže pre nás je určite zaujímavá Viedeň, čokoľvek sa deje vo Viedni a týka sa mládeže. Tak to je niečo, do čoho sme my tak či onak zapojení. Takže na otázku, že koľkokrát do New Yorku, verím, že čo najviac, pochopiteľne, ale určite ma čaká ešte aspoň pár ciest. Ono to znie možno tak trošku aj vtipne pri vašom veku, že prechádzate z juniora na seniora, teraz ak tomu správne rozumiem. A vašou teraz úlohou bude tie nazbierané skúsenosti preniesť do týchto medzinárodných inštitúcií. Ak sa môžem opýtať, určite nasleduje aj veľa mladých ľudí. Čo sú tie nazbierané skúsenosti? Čo by ste vlastne dnes dokázali možno zoradiť ako nejakých top 5 priorít mladých ľudí, čo chcete vlastne aj tlmočiť v najbližšom čase ako náš delegát? Tak v prvom rade toto je téma, ktorú sa zaoberáme ako mládežnícki delegáti všeobecne, takže nie je to nejako obmedzené na nejakú konkrétnu krajinu alebo región. Je otázka inštitucionalizácie zapájania mládeže do rozhodovacích procesov na všetkých úrovniach. Čo to znamená, je, že celkom úspešne sa nám darí presadzovať na nejakej euroregionálnej úrovni a na medzinárodnej úrovni, aby mladí ľudia boli zapojení do rozhodovacích procesov od začiatku, teda od identifikácie nejakého problému alebo výzvy, ktorej spoločnosť čelí, cez potom nejaký brainstorming toho, že čo sa s tým riešiť dá, po rozhodnutie, implementáciu toho rozhodnutia alebo nejakej politiky. To sa nám v
celku darí. Európska únia je krásny príklad toho, ako sa to dá robiť veľmi dobre. Sú jednotlivé či už agentúry alebo telesá v rámci systému OSN, ktoré tiež sú veľmi dobrými príkladmi. Napríklad spomenul som Mládežnícke fórum ECOSOC. Je to platforma, ktorá vlastne zozbiera takmer reprezentantov z takmer každej krajiny sveta a snaží sa dať priamo v New Yorku, priamo v priestoroch, kde teda tí diplomati sedávajú a rozhodujú o tých veľkých témach. A dá ten priestor tým mladým ľuďom, aby si vymenili miesto s tými diplomatmi, aby tí veľvyslanci počúvali nás. OK. A počúvajú vás? Máte túto skúsenosť? No, určite áno. Dokonca teraz môžem prezradiť, že momentálne prebieha veľmi na vysokej úrovni debata o tom, že kto bude ďalším generálnym tajomníkom alebo tajomníčkou OSN. A väčšina z týchto kandidátov sa pristavila pri nás ako mládežníckych delegátoch s tým, že vypočuť si, že pozrite, že čo sú tie veci, čo sú tie témy, ktorými žijete, lebo tí ľudia na tej najvyššej medzinárodnej úrovni v tej diplomácii si uvedomujú, že bez mládeže to nejde. A častokrát je to práve tá mládež, na ktorú sa človek musí spoľahnúť pri implementácii väčšiny z tých politík. A je to ten svet zajtrajška, ktorý spolu dnes spoločne vytvárame. Takže, a čo sú teda tie priority? Tak pre Slovensko tie priority odvíjajú sa samozrejme vzhľadom na náš mandát ako mládežníckych delegátov, tak my sa vždy odpichujeme od cieľov udržateľného rozvoja. Na Slovensku počúvame častokrát, že ten cieľ číslo 16, to je mier, bezpečnosť, silné inštitúcie, je niečo, čo rezonuje v spoločnosti. To je pochopiteľné vzhľadom na nejakú geopolitickú situáciu, v ktorej sa nachádzame na jednej strane, na druhej strane vzhľadom na nejakú polarizáciu a možno politizáciu niektorých inštitúcií. Je to niečo, čo mladí ľudia cítia a reflektujú na to, že toto je niečo, na čom treba pracovať. Ďalej určite musím spomenúť vzdelanie, to je ďalší cieľ udržateľného rozvoja, kvalitné vzdelanie. Vzdelanie a vzdelávanie je veľmi komplexná téma. Hej? Či ideme sa rozprávať o formálnom vzdelávaní, neformálnom vzdelávaní, o nejakom profesionálnom vzdelávaní, celoživotnom vzdelávaní. Takže toto sú všetko veci, ktorými mladí ľudia žijú. Ďalej spomeniem nerovnosti, rodová rovnosť, rozdiely regióny medzi regiónmi a možno nejakými väčšími mestami. Ale potom, keď sa pozrieme na veľmi konkrétne situácie mladých ľudí na Slovensku, tak určite nemôžem nespomenúť nezamestnanosť, nemôžem nespomenúť aj také veci ako pitná voda. Hej? A to sú tie situácie, ktoré vznikajú a my ich musíme vnímať. Že je to niečo, na čom stále pracovať treba, netreba si predtým zatvárať oči. Takže napriek tomu, že my vedieme možno v nejakom ukazovateli, v tom nejakom celosvetovom meradle, sme v tých prvých 10, 15, 20 priečkach, v dosahovaní týchto cieľov, ktoré sme si spoločne stanovili pred niekoľkými rokmi na úrovni OSN, na tej najvyššej medzinárodnej úrovni alebo úrovni multilaterálnej diplomácie. Čiže mnohí sa od nás učia, hej? Dá sa to takto chápať? To je vec, ktorú často musíme tak trošku vysvetľovať, aj hlavne mladým ľuďom, že treba si možno aj zobrať taký trošičku odstup od toho. Je veľmi jednoduché kritizovať tú situáciu a systém, v ktorom sa človek nachádza, bez toho, aby mal možno nejaký kontrastný pohľad na to, že ako to vyzerá inde. Preto je veľmi dôležité, aby mladí ľudia mali možnosť cestovať, spoznávať, aby mohli vykúknúť z toho svojho prostredia. Ale je to tak, my sme v pozícii, kedy môžeme veľmi veľa štátom pomôcť, podať tú pomocnú ruku a ukázať, že takto by sa to robiť dalo, takto to robíme my a funguje nám to. A to je vo veľa konkrétnych veciach. Ale opäť, toto je niečo, čo aj keď rozprávam s tými mladými ľuďmi, nie je to niečo, čo oni cítia na prvú. Takže áno, treba možno aj sa trošku odstupom pozerať na situáciu, v ktorej sme. Pýtam sa aj preto, lebo na Slovensku nie je úplne ideálna nálada. Mnohí si myslia, že stagnujeme, dokonca, že sme na tom horšie, ako sme boli pred pár rokmi. A práve v takejto inštitúcii máte možnosť vidieť, že
Zvyšok sveta je na tom ešte výrazne horšie v mnohých oblastiach, ktoré sa bezprostredne týkajú mladých ľudí. Čo je asi aj pre vás dobrá skúsenosť, že teda vidíte, že pohár je poloplný a nie poloprázdny, ako to zvykneme na Slovensku hovoriť. Nedá mi predsa len ešte sa opýtať, keď teda máte teraz pred sebou tú druhú časť vášho mandátu, máte aj vy nejaké konkrétne osobné ciele, ktoré by ste chceli počas tohto najbližšieho roka dosiahnuť a s čím by ste sa chceli potom vrátiť na Slovensko? Musím ešte doplniť k tej predošlej otázke. To, že veľa vecí funguje, kvôli tomu si netreba zatvárať oči pred tým, čo možno nefunguje tak, ako by mohlo. Pochopiteľne, áno. Takže vo veľmi veľa veciach máme priestor na zlepšenie. Takže to iba, aby sme počiarkli, že dobre, že treba si aj uvedomovať, že je to všetko teda relatívne. Tá nohami naspäť na zem a tak, realistická situácia je taká, aká je. Tak. Či rúžové, alebo tie nejaké tmavé okuliare si treba dať dole a treba žiť v tom akože reálne a nejako objektívne sa snažiť pozerať na tú situáciu, ktorá tu je. Čo sa týka nejakej mojej osobnejšej ambície v rámci mandátu, je to ťažká otázka. Prečo je to ťažká otázka? Lebo my ako mládežnícki delegáti nefungujeme vo vákuu. A pochopiteľne najviac, kto nás ovplyvňuje v tej našej činnosti, sme teda my sami. Takže momentálne čakám na moju novú kolegyňu alebo na môjho nového kolegu, aby sme spoločne vytvorili teda ten nejaký plán na najbližší rok a aby sme dali dokopy možno nejaké konkrétne strategické ciele, ktoré by sme chceli naplniť. Čo je určite môjim cieľom je nestratiť ten kontakt s mládežou na Slovensku, takže určite sa budem snažiť o to, aby som stále pokračoval v tých výjazdoch do regiónov po celom Slovensku, aby som mal možnosť sa rozprávať s čo najväčším počtom mladých ľudí. Takže to je asi tá prvá časť. A druhá časť, určite nie je tajomstvo, že Slovenská republika momentálne kandiduje, alebo teda veľmi čoskoro oficiálne ohlási svoju kandidatúru do Bezpečnostnej rady Organizácie spojených národov. Na to nestálu stoličku. Bude o pár rokov, teda už relatívne onedlho, by sa nám ten mandát začal. 2028-2029. Presne, tak to znamená, že nás budú schvaľovať takto o rok. Je to tak. A teraz tá kandidatúra sa má ohlásiť v najbližších dňoch. Presne tak. A teda ja som si istý tým, že je rola, ktorú my ako mládežnícki delegáti v tomto procese kandidatúry hrať budeme, alebo teda hrať môžeme. Ako to budete lobista. Tak ako to bude konkrétne vyzerať, to vám momentálne povedať neviem, ale čo vám povedať určite je, že z toho zažitého, čo my máme ako mládežnícki delegáti, my vieme urobiť veľmi veľa vecí a zvládnuť veľmi veľa vecí. Lebo my keď na tie medzinárodné zasadnutia chodíme, či je to Viedeň, či je to New York, Ženeva, tak tam okrem toho oficiálneho programu sa deje veľmi veľa neoficiálnych vecí. Neoficiálnych stretnutí, prednášok, podujatí, diskusí, panelových nejakých diskusí, okrúhlych stolov. A toto je presne ten priestor pre nás ako mládežníckych delegátov. Či už organizovať, spoluorganizovať, vyjadrovať sa a presviečať tých našich kolegov o tom, že čo sú tie naše nápady, myšlienky, ktoré by sme my chceli priniesť. A preto verím, že aj my, ako slovenskí mládežníckí delegáti, určite máme čo ponúknuť v tejto veci. A uvidíme teda, že či počas tohto nadchádzajúceho obdobia, teda ja mám ešte rok svojho mandátu, takže budem končiť plus minus vtedy, keď sa bude robiť to finálne rozhodnutie o tom, že kto bude v týchto nestálych stoličkách. Takže svojou troškou sa budem snažiť prispieť k tomu úspechu Slovenskej republiky. Možno ešte záverečná otázka k tejto téme. A čo musí mladý človek spĺňať? Aké kritériá, aby sa stal našim mládežníckym delegátom pri OSN? Čo vás kvalifikovalo do tejto pozície? Tak to sú dve roviny, samozrejme. Prvá rovina sú nejaké formálne kritériá. A tie sa trošku menia rok od roku. Ten vek, je tam plnoletosť, ak sa nemýlim, tento rok toto kritérium bolo od nejakých 19 rokov v čase prihlášky, alebo teda konca toho deadlineu na prihlásenie sa, až do nejakých 24-25. Takže to je to jedno formálne kritérium a druhé formálne kritérium je trvalý pobyt na území Slovenskej republiky. To sú také tie dve hlavné veci. A potom idú také tie menej formálne kritériá. To je vzťah mládeži k práci s mládežou. Prečo? Lebo ako mládežnícky delegát
to gro tej práce, ktorú my robíme, nie je v zahraničí, to nie sú tie nejaké diplomatické recepcie, ale to je práve to, že my chodíme a rozprávame sa s mladými ľuďmi, či už sú to nejaké interaktívne prednášky, workshopy, diskusie, kamkoľvek sme pozývaní po celom Slovensku, tak veľmi radi vždy prídeme. Takže keď sa na to pozerá človek pragmaticky, tak na jednej strane formálne kritériá sú relatívne jednoducho splniteľné. A potom na tej strane druhej, no čo? Tak človek musí mať víziu toho, že prečo by to mal byť on, ktorý by mal reprezentovať slovenskú mládež. Čiže do prihlášky píšete nejaký váš plán alebo nejakú takúto víziu? Je to súčasť toho výberového konania, tak mali sme 2 kolá. V tom prvom kole sa pozeráme na to, čo človek dá na papier. Hej, to je životopis, motivačný list, odpovede na nejaké otázky eseistického typu. A potom v tej druhej fáze ide o osobný pohovor, kde sa komisia pozrie na toho kandidáta. Kandidát má možnosť predstaviť svoju víziu, svojho plánu, odprezentovať to a potom prídu otázky od komisie. A tie otázky sa môžu týkať čohokoľvek. Určite sa často týkajú práve toho zažitého, čím si ten človek prešiel a čo ho možno nejako unikátne stavia do pozície, aby mohol reprezentovať. A teda nielen reprezentovať, ale robiť aj tú osvetu tomu, že čo to OSN vlastne robí, že my sme súčasťou tých politík, ktoré sa tvoria a tak ďalej a tak ďalej. Takže mladí ľudia, ktorí nás sledujú, alebo ich rodičia, respektíve starí rodičia, máme dobrý príklad, o čo sa prípadne do budúcnosti uchádzať, prípadne odporúčiť uchádzať sa vašim vnúčatám alebo deťom. Ale keď som sa pýtal na tie formálne kritériá, viem o tom, že vy ste podobne ako množstvo iných mladých ľudí dnes v súčasnosti študovali v zahraničí, konkrétne v Holandsku. Čo všetko zaujímavé ste zažili tam a možno čo by ste potom chceli preniesť na Slovensko? Lebo nie je žiadnym tajomstvom, aj v tejto relácii sme to veľakrát riešili, že niečo ako únik mozgov je pre Slovensko veľmi vážnym problémom a vy ste príkladom mladého človeka, ktorý vyštudoval v zahraničí, ale vrátil sa na Slovensko. Takže čo vás k tomuto viedlo a prípadne s čím prichádzate naspäť domov? Otázka, či ísť študovať do zahraničia, alebo teda, že či to nie je nejaká, aj s tým sa stretávam niekedy, že či to nie je nejaká zrada, že ja možno si predstavujem to moje štúdium a ten môj život trochu inak a neviem si predstaviť, že či je to niečo, že by som vedel alebo vedela dosiahnuť na Slovensku. Takže ak ostanem v zahraničí, že nie je to niečo, že zrádzam svoju krajinu, tak toto sú myšlienky, ktoré mladí ľudia majú. A to rozhodnutie o tom, že či odísť alebo neodísť, nikdy nie je ľahké rozhodnutie, to si treba uvedomiť. Nie všetko je ružové len kvôli tomu, alebo len vďaka tomu, že sme v zahraničí, že to je nejaké super, lepšie, oveľa úžasnejšie. To, že človek žije v zahraničí, to prináša so sebou veľa ďalších víziev, ktoré si mladý človek neuvedomuje predtým, ako odíde. Takže v tom kontexte určite treba reflektovať na to, že máme fakt pred sebou, ktorý je, že veľké percento mladých ľudí odchádza. Môžeme sa rozprávať o najaktuálnejších dátach, kde tento trend ukazuje možno nejaký, alebo teda kde tento údaj ukazuje možno iný trend. Určite by som tento ukazovateľ nevnímal ako nejaký úspech. Skôr by som to vnímal ako súčasť nejakého zdravého systému, kde ľudia sa rozhodujú na základe nejakých kritérií. A my musíme ako spoločnosť na Slovensku pracovať na tom, aby sme vytvorili podmienky pre mladých ľudí, aby sa chceli vrátiť späť. Aby videli, že majú príležitosti, ktoré ak nie sú na rovnakej alebo lepšej úrovni, ako by ich mali v zahraničí, tak aby mali motiváciu k tomu, že dobre, vrátim sa a je to aspoň porovnateľné. Čo bolo vašou motiváciou? Tak u mňa to bola konkrétne ponuka, ktorá sa neodmieta. To je konkrétne táto ponuka, vrátiť sa ako mládežnícky delegát. A bolo to rozhodnutie, ktoré som robil veľmi v hodine 12. Ja už som v tom momente ja som sa vrátil po vysokej škole, mal som týždeň doma a plánoval som znovu odísť do Holandska na stáž, na veľvyslanectvo a potom pokračovať nejaký začiatok tej profesionálnej kariéry v Bruseli. A cestou naspäť do Holandska som dostal ten telefonát, že som bol vybraný a teda, že či som schopný, ochotný prijať túto pozíciu, túto poctu, ja to tak vnímam, a že či sa vrátim a teda, či si viem predstaviť na tie ďalšie 2 roky byť na Slovensku.
A to bola teda veľmi dlhá cesta do toho Holandska autom, takže na nemeckých diaľniciach som rozmýšľal veľmi, veľmi hlboko. A v konečnom dôsledku som tu. Takže to rozhodnutie som spravil. Povedal som si, že toto je... Vždy som vedel, že sa určite niekedy vrátim na Slovensku, že sa vrátim domov. A pre mňa to rozhodnutie stálo teda na troch veciach. Prvá bola, že o tom, že mám nejakú konkrétnu príležitosť, kde vidím nejaký zmysel pre môj osobnostný kariérny rozvoj. Druhá vec, vždy som vedel, že sa chcem vrátiť a niečo vrátiť tej spoločnosti, lebo vnímam, že proste vyrástol som tu, chodil som tu na strednú školu a veľa mi to prostredie dalo. Takže vždy som cítil, že musím sa vrátiť späť skôr či neskôr a niečo vrátiť naspäť do toho sveta, ktorý tu existuje. A tretí faktor je rodina. Ja pochádzam zo Slovenska, mám tu celú svoju rodinu a myšlienka toho, že mám priestor a možnosť sa vrátiť ešte na 2 roky opäť naspäť po 4 rokoch v zahraničí a možno trošičku oddialiť tú nejakú inú trajektóriu kariéry, ktorú som si predstavoval, ale zase na druhej strane, že mám možnosť ešte prežiť tých pár rokov so svojou rodinou, keď som ešte takto, nazvime to mladý, tak bolo to niečo, čo určite zohralo úlohu a bolo to asi tým rozhodujúcim faktorom, že to pre mňa určite stálo za to. Toto sú veľmi dôležité slova aj pre, ako som už spomínal, mnohých mladých ľudí, ktorí nás, verím, sledujú, ale nedá mi ešte ďalšia možno otázka v súvislosti teda s vašim štúdiom v zahraničí a návratom na Slovensko. Keď hovoríte o tom, že na 2 roky je tu perspektíva, že by sme vás mohli už na Slovensku mať natrvalo a možno, že by ste sa po tejto skúsenosti chceli uchádzať aj o službu v diplomatickom zbore, lebo ste spomínali napríklad aj stáž na našom zastupiteľskom úrade v Hágu. Tá sa nakoniec podarila, pokiaľ viem. A je tu nejaká možno vaša vízia, že by ste chceli byť súčasťou diplomatického zboru Slovenskej republiky? Tak určite je to jedna z tých možností, ktoré človek pred sebou má. Potom je tam veľmi dôležitá otázka, že či je to ten krok, taký ten logický ďalší krok v tom osobnostnom vývoji. Lebo ja si viem predstaviť nazbierať skúsenosti aj niekde inde a potom ich priniesť naspäť. Takže jedna strana tej mince je to vzdelanie. Ja som vyštudoval medzinárodné právo a európske právo, potom som sa sústredil na to, teraz nechcem nejakým spôsobom ublížiť, ale kolegom v akadémii, ale na to, čo my by sme nazvali v našom odbore ako na to skutočné medzinárodné právo, takže medzinárodné právo verejné. A to je teda veľmi taká špecifická expertíza, čo sa týka nejakej tej študijného rastu. A tých príležitostí v tomto sektore logicky nie je veľa. To nie je právnik, ktorý skončí Univerzitu Komenského, si môže vyberať, čo konkrétne ide s tým svojím vzdelaním robiť. Ja už si uvedomujem, že ja som sa veľmi špecializoval počas celého môjho štúdia, takže na to, aby som využil túto svoju expertízu, na to, aby som to vedel využiť na Slovensku, tak tých príležitostí na Slovensku je veľmi málo. Veľmi správne ste povedali diplomatický zbor, ministerstvo zahraničných vecí, to je jedna cesta. Potom máme aj rôzne iné ministerstva, ktorých sa medzinárodné právo týka, či už je to ministerstvo obrany, ministerstvo životného prostredia a ďalšie. Ale teda je to vlády, kancelária prezidenta, tam sú ľudia s takýmto vzdelaním, pokiaľ viem? Určite, tak sú to možnosti, ktoré sú. Ja by som predsa len ostal pri tom, že chcel by som nazbierať skúsenosti, ktoré sú možno na tých miestach, kde otázka medzinárodného práva je tou otázkou, ktorá možno hýbe trošku viac spoločnosť. A sú tam reálne tí experti, celosvetoví experti, kde sa to medzinárodné právo vytvára. A to momentálne Slovensko neviem, či sa úplne pasuje do pozície. Alebo teda treba sa na to pozrieť veľmi triezvo. V tom Hágu sa medzinárodné, tam som rok žil, tam medzinárodné právo žije. Prečo? Lebo sú tam medzinárodné súdy, medzinárodné tribunály, či už trestné, či už nejaké zostatkové reziduálne mechanizmy. Sú tam medzinárodné organizácie, ktoré sa tomuto venujú, či už v tom mimovládnom sektore, alebo v tom vládnom, akože medzivládnom. No a
A to je prostredie, kde s tým medzinárodným právom človek dokáže existovať. Tá komunita je tam oveľa väčšia. Na Slovensku je to, pochopiteľne to vyzerá inak. Takže je to otázka. Je to otázka, ktorá je určite na stole. Samozrejme, či si viem predstaviť kariéru v službe Slovenskej republiky, určite áno. Ja som na úvod avizoval, že sa budeme rozprávať o veľmi špecifickej forme diplomácie. To je športová diplomácia, u vás konkrétne hokejová diplomácia. Prezrate nám prosím viac. Tak myslím si, že som jeden z mála v tomto odvetví, alebo z mojich kolegov, ktorých stretávam, ktorí majú taký trošku dvojitý život. Že okrem toho, že sa venujem tomuto, že som študoval niečo také seriózne, že sa mi podarilo udržať si kontakt so športom, konkrétne ľadovým hokejom a Slovensku hokejom. A už teraz vlastne mám za sebou 10. sezónu ako hokejový rozhodca. Samozrejme, začínal som od tých mládežníckych úrovní na Slovensku. Prešiel som si potom trošku vyššie, druhou ligou, prvou ligou. A potom som išiel študovať do zahraničia. Rozhodoval som v Holandsku, tam najvyššiu holandskú súťaž, nejaké nadnárodné súťaže holandsko-belgické. V Holandsku a v Belgicku to znie celkom exotické. Aké sú vaše skúsenosti v tomto smere? Tak je to iné. Treba to vnímať, ako to je. Bolo krásne, že som mal príležitosť a možnosť ostať v kontakte s týmto, asi by som to nazval skôr hobby ako nejakou profesiou. Korčuliarov majú výborný, najmä Holanďania, o tom potom. Rýchlo korčuliarov, áno, tam sa často stáva taká úžasná vec, pre nás ťažko pochopiteľná, že tam je obrovský štadión na rýchlo korčulovanie a ten hokejový štadión iba také niečo popri tom, také niečo maličké, že áno, máme aj ľadovú plochu pre hokej. Tak samozrejme bol to šok trošku kultúrny, ale treba povedať, že holandský hokej robí veľké kroky a skoky dopredu. Ja som mal možnosť byť zapojený trošku aj do tej nejakej behind the scenes časti, kde som dostal dôveru vlastne komisie rozhodcov v Holandsku a teda bol som ich nejaký vyslanec do komisie pre fair play a rešpekt. Tam to je taká pozícia nejakého funkcionára v rámci federácie. A potom veľmi rýchlo na to, o nejakého pol roka, si ma táto komisia vybrala za predsedu, že ja mám teda predseda tejto komisii. Takže veľmi rýchlo sa človek dostal z toho, že dobre, ja som si prišiel zakorčulovať párkrát a zarobiť možno nejakú tú korunu, ak sa podarí. Do toho, že dobre, tak teraz som okrem toho, že študujem a okrem toho, že robím toto a ešte neviem koľko iných vecí, tak ešte som aj funkcionár v nejakej federácii. Takže určite to vnímam ako... Opýtali ste sa na športovú diplomáciu. Tak športová diplomácia je niečo, čo si veľmi veľa štátov na svete uvedomuje ako veľmi zaujímavý nástroj v rukách štátu, alebo teda v rukách toho nejakého diplomatického prostredia. A potom je otázka, že či je teda priorita daného štátu vykonávať túto diplomáciu a využívať ju ako ten nástroj, ktorým teda je. Sú veľmi negatívne skúsenosti, napríklad Ruská federácia v tomto prípade, ale potom sú aj veľmi pozitívne, kde malé krajiny ako napríklad Nórsko sú super veľmocou v športe, adekvátne k tomu štát pristupuje a vnímajú to ako súčasť, nazvime to nejakej mäkkej diplomácie. Takže takáto je vaša skúsenosť z Holandska? Určite áno. Tak ja som mal možnosť, zastupujúc Holandskú federáciu ľadového hokeja, ísť na pár stretnutí holandského, niečo ako ekvivalentu nášho slovenského olympijského športového výboru. Takže nejaké združujúca organizácia, ktorá dáva dokopy federácie rôznych športov a zväzov. A to, ako sa tam pristupovalo, samozrejme, ja nemám skúsenosť s tým slovenským ekvivalentom. Dá sa ľahko získať, lebo sme v budove, kde sedí Slovenský ľadový zväz. Áno, Slovenský zväz ľadového hokeja, je to tak. Ale k tomu olympijskému, ja neviem, ako tieto veci prebiehajú na Slovensku, ale čo mám povedať, že tam sa to bralo veľmi seriózne. Otázka kandidatúry jednotlivých zväzov na to, že by chceli prilákať nejaké medzinárodné podujatie, tam sa brala veľmi vážne. Aj u športov, ktoré možno nie sú takými nejakými na prvú ťahuňmi. Pre danú krajinu, hej. Pre Holandsko ako také. Napriek tomu otázka toho, že niekto chce zorganizovať majstrovstvá sveta v nejakom exotickejšom športe,
bola tam vždy podpora. Hej? Či už nejaká taká tá myšlienková, alebo aj finančná. Takže toto sú veci, ktoré niektoré krajiny vnímajú viac, niektoré trošku menej, možno menej ako prioritu, ale určite to niečo, na čo netreba zabúdať. Možno na záver, keďže som avizoval aj túto tému, ako mladý človek ako vy vníma Slovensko ako súčasť európskych integračných procesov. Vám to do nejakej miery otvorilo aj cestu k štúdiu, k ďalším skúsenostiam, ako sme mali možnosť dozvedieť sa. Kde vidíte Slovensko v týchto štruktúrach a možno čo by sme mohli robiť inak? Kde by sme sa mohli poučiť aj z holandského príkladu, lebo ich európska diplomácia je mimoriadne úspešná. Je to tak. Tak určite v prvom rade treba povedať to, že Slovensko, napriek tomu, že možno sme jedna z tých menších krajín v tom nejakom celosvetovom meradle, sme riadnou súčasťou medzinárodných organizácií, ktorých súčasťou sme. Čo to znamená? My tvoríme to, čo tie medzinárodné organizácie robia a tie rozhodnutia, ktoré sa prijímajú. V kontexte Európskej únie my sme silný partner pre každú krajinu, ktorá v Európskej únii je. A toto je niečo, čo si všetci uvedomujú na tých vysokých úrovniach. Môžeme sa teraz rozprávať o tom, že či diplomácia ide nejakým tým smerom, alebo teda medzinárodné vzťahy sa vrácajú k nejakému tomu Kissingerovskému, alebo tým realpolitik koreňom, alebo teda tej histórii, ktorú sme zažili. To je samozrejme relevantná téma a netreba predtým zatvárať oči. Ale my máme tú možnosť ovplyvňovať do veľmi veľkej miery to, čo sa či už v Európskej únii, v NATO, v iných medzinárodných organizáciách, aj priamo v OSN, čo sa debatuje, k čomu sa pristupuje, aké stanoviska sa prijímajú. A vzhľadom na to, že my máme možnosť tvoriť, je podľa mňa naša aj zodpovednosť prevziať nejaký ten ownership, teda prevziať na seba zodpovednosť za to, že dobre, tak my máme možnosť niečo ovplyvniť, tak musíme to ovplyvniť, ak máme teda potrebu, alebo cítime, že sa to ovplyvniť nejakým smerom má. Aké by to mali byť témy podľa vás? Kde by Slovensko mohlo zohrávať takúto rolu? Tak záleží od témy k téme. Treba sa otvoriť tomu, že tie procesy, ktoré sú veľmi konkrétny príklad Bruselu, použijem ako takú skratku, je, že nejaké legislatívne alebo procesy nejakých návrhov sú veľmi dlhé procesy. My keď sa postavíme v nejakom závere toho procesu a povieme, že my s týmto súhlasíme alebo nesúhlasíme, toto už je veľmi, veľmi neskoro na to, aby my sme vstúpili do nejakého reálneho ovplyvnenia politiky. Toto si všetci uvedomujeme. Preto máme neskutočný tím na stálom zastúpení. Je to naše najväčšie veľvyslanectvo, ktoré máme pri Európskej únii. Priamo v Bruseli, bol som tam relatívne nedávno na návšteve. A my tam máme obrovský tím ľudí, ktorí práve do týchto procesov zapojení sú. A potom je otázka pre nás ako spoločnosť, že dobre, tak my máme nejakú predstavu o tom, ako by sa Európska únia mala uberať. Musíme my vyžadovať od tých ľudí, ktorí sú zodpovední za to, že sa zodpovedajú osobne tým, či už voličom alebo tej spoločnosti, tomu, že nastavujú to smerovanie či už Slovenskej republiky, alebo tých procesov, ktoré my ako Slovenská republika ovplyvniť vieme. Tak je otázka, že či je toto priorita. Že či my chceme používať tú nejakú mäkkú moc a používať ten náš vplyv, ktorý my za zavretými dverami máme, na to, aby my sme ovplyvnili tie politiky vtedy, keď sa vytvárajú, alebo že či my chceme až prísť ku koncu a povedať, že toto je niečo, s čím my súhlasíme alebo nesúhlasíme. Asi obe možnosti sú možné. Určite áno. Ale schodnejšia by mohla byť tá prvá, aby sme mali viac Slovenska v Európskej únii. Čo poviete? Určite súhlasím. Toto sa veľmi blízko týka aj toho, že kto tie politiky reálne tvorí. My máme celkom značný deficit v porovnaní s veľa inými európskymi krajinami v zastúpení Slovákov v inštitúciách a toto sa týka všetkých medzinárodných organizácií. To nie je iba vec, ktorá sa týka Európskej únie alebo NATO. Určite sa to týka aj OSN a preto je aj na nás, ako či už na mladších profesionálov alebo všeobecne na profesionálov na Slovensku, aby sme si hľadali nejakú tú cestičku do týchto medzinárodných organizácií. A samozrejme, keď človek začne pracovať v Európskej komisii napríklad, tak
nemôže to vnímať tak, že ja som Slovák a teraz ja idem aj pracovať pre Slovensko. Nie. Ako náhle začnem pracovať ako nejaký ten medzinárodný úradník, alebo úradník medzinárodnej organizácii, tak musím sa sústrediť na aj záujmy celku, čiže v tomto prípade Európskej únie. Ale nemôžeme teraz si nejako nahovárať, že dobre, tak keď žiaden Slovák v tej miestnosti nebude v procese tvorby tej politiky, tak nebudeme tam mať nikoho, kto povie, že dobre, ale že nezabudli sme na niečo. Hej? Takže toto sú presne tie veci, ktoré, a toto je súčasť agendy zastúpenia v Bruseli, ktorá sa veľmi často skloňuje. Že musíme spoločne pracovať na tom, aby sme si tieto cestičky hľadali. Môžem potvrdiť, bol som pri tom, keď sa to celé spúšťalo a je veľmi dôležité, aby to malo systémový charakter, lebo viem, že mnohé krajiny takýto systémový charakter prípravy, poviem to tak vulgárne, kádrov, práve do európskych inštitúcií, či už v Bruseli, alebo aj iných medzinárodných organizácií majú. A vďaka tomu sú potom aj ďaleko úspešnejší pri tej, nazvime to, inej diplomácii toho vyššieho stupňa. Takže som veľmi rád, že ste to otvorili aj vy. A budem vám držať palce, aby ste to mohli byť napríklad aj vy, kto bude hájiť naše záujmy v takejto inštitúcii. Budeme si určite držať palce. Ja verím tomu, že máme veľmi veľa potenciálnych, teda nielen, že verím tomu, viem, že máme veľmi veľa mladých ľudí na Slovensku, ktorí majú obrovský potenciál. A možno, čo im chýba, je trošku takého postrčenia, že áno, že to keď si... Niečo v tom duchu, že máš na to, chod do toho. Hej? Respektíve, keď to nevyskúšaš, tak nebudeš vedieť, či na to máš alebo nemáš. A to je niečo, čo ja sa snažím vždy prizvukovať, keď sa rozprávam s mladými ľuďmi, je, že teda s mladými ľuďmi, s rovesníkmi a trošku mladšími kolegami, je, že najväčší problém je, keď sme my ten filter samých seba. Že keď my sme tí, ktorí si povedia, že nie, toto by pre mňa nebolo dobré, alebo na toto nemám, že keď my zastavíme seba samých, tak to je ten problém. Keď človek tú pozíciu nedostane, alebo nie je vybraný, budiš. Vyskúšame možno opäť na budúce, alebo príde nejaká iná príležitosť, nejaké iné dvere sa otvoria. Ale ten proces toho skúšania je niečo, čo je veľmi, veľmi dôležité a určite to súvisí aj s tým, že my potrebujeme, aby sa mladí ľudia, a teda všeobecne ľudia zo Slovenska hlásili na tieto pozície. Určite. A potom nejaká časť z nich vybraná bude a tak ďalej a tak ďalej. Ako predstaviteľ generáciu staršej časti obyvateľstva môžem len potvrdiť vaše slova. Hovorí sa, že budeme v živote ľutovať len to, čo sme neskúsili. Teda tým nechcem povedať, že skúsme úplne všetko. To tiež nie je úplne ideálny scenár. Ale každopádne, Filip, ďakujem vám, že ste prišli do nášho štúdia. Budeme sledovať ďalej vašu kariéru a vaše aktivity a budem veľmi rád, keď sa tu prípadne budeme vidieť opäť pri zhodnotení toho, čo všetko sa vám napríklad aj v pozícii toho nášho mládežníckeho delegáta pri OSN podarilo. Ja ďakujem veľmi pekne, určite veľmi rád sa opäť vrátim a teda budeme si držať palce aj s kolegami a s našimi, teraz s tými, čo prídu po nás, aby sme držali to nejaké zastúpenie slovenskej mládeže na čo najvyššej úrovni. Takže ja ďakujem veľmi pekne. Veľmi rád a držím palce. Všetko dobre. Ďakujem, podobne.